V marci 2025 sa v Trnave konal už 13. ročník Fóra praktickej údržby. Zamerané na AI, aplikácie, umelej inteligencie v údržbe. Fórum praktickej údržby má už 13 rokov. Je to už asi dosť a vzniklo ako určitá myšlienka spojiť praktických údržbárov, ľudí, čo riadia údržbu, ktorí vykonávajú. Podarilo sa nám tu pozvať a získať skvelých ľudí z rôznych oblastí. Medzi nimi boli aj spoločnosti, ktoré prispeli praktickými skúsenosťami, vlastným know-how a konkrétnymi riešeniami. Naša spoločnosť sa venuje digitalizácii procesu údržby už bezmála 30 rokov. Naše riešenia takisto pomáhajú zákazníkom, ktorí sa zúčastňujú tu na tejto konferencii. Som rád, že som mohol kolegom poukázať na nové technológie, moderné metódy a včasnú diagnostiku pri ošetrovaní olejov. Na konferenci jsme přivezli Edmunda, což je technický asistent, který dovede výrazně pomáhat údržbě, zlepšovat stav strojů a odstraňovat problémy. Zaznelo veľa inovatívnych a inšpiratívnych riešení. Ako ich vnímali samotní účastníci? Dneska mám za sebou první ročník Fórum praktické údržby pod záštitou společnosti IPA. Jsem spokojený, celé se to neslo v duchu best practice sharing, kdy člověk má možnost nahlédnout do toho, jak věci fungují jinde, jak je řeší jinde a odnést si z toho nějaké poznatky, které potom může přetavit do hrubé praxe u sebe ve firmě. Zúčastnil som sa posledných 5 alebo 6 ročníkov. Táto konferencia je zaujímavá z toho, že si tu dokážeme zdieľať veľa užitočných informácií medzi firmami, vytvárať networking a mnoho vecí, ktoré tuto odznejú, sa snažíme aplikovať aj v našej firme. Okrem odborného programu si účastníci našli čas aj na rozhovory, zdieľanie skúseností a večerné uvoľnenie v príjemnej atmosfére. Jsme moc rádi, že můžeme být součástí této komunity. Tá konferencia má čo dať, určite sa tu človek veľmi veľa dozvie, nasajú do seba nové trendy. Odporúčam všetkým kolegom v rámci údržby takúto konferenciu v tomto štýle, kde sa dozvedia všetky najmodernejšie postupy, všetky najmodernejšie systémy. Je to veľmi dobrá investícia do budúcnosti, pretože sa chceme zlepšovať a vyrábať oveľa efektívnejšie. A toto je ten důvod, proč by lidi měli podobné konference navštěvovat a proč se i já znovu rád vrátím. Fórum praktickej údržby 2025 ukázalo, že keď sa spoja skúsenosti, inovácie a otvorená diskusia, vzniká priestor na skutočnú zmenu. Tešíme sa na ďalší ročník. Možno aj s vami.